OK, takže vás vítam u nového videa a dneska ťa zapnem, Mojko, alebo aj vypnem. Môžem ťa vypnúť skorej, by som povedal, že it's head. It's head už. Mohli ísť do kina, vieš? A dneska si ideme zahrať Quick Draw. Can a neutral network learn to recognize the doodles, see how well it does with your drawings, and help teach it just by playing? Ja by som ešte pred začaním hrania oznámil, len tak aby ste vedeli o mne veci, hej, že som sa dal na bylinkárstvo, mám tu zasadený bonsai, bude so mňa bylina, záhrada, všetko, skleník, doma, Ticho buď, hej, lebo ja neviem sa vykoktať ani poriadne. Takže dáme, že let's draw. A ideme Joj, toilet ideme nakresliť, to je moje. To je jediná vec, ktorú viem dobre nakresliť. No, kto by to neuhadol? Dobre som to nakreslil. Takže máme nakresliť, že crown. Takže korunis, ideme na to, pozeraj sa, to viem jak pán. Bože, ja som najlepší, veď nemusíš na mňa vyprávať proste toľko. Ja viem, že proste som tip-top motherfucker, ale nemusíš za mnou furt. Martin, ty si kamarát môj. Nie si, lebo ja sa bavím iba s týmto programom a môžeme sa hrať spolu a sme duck. Takže máme nakresliť čekačku, takže vlastne oko má. Ksicht. Tu má telo. Tu má kakač. A tu má oko. A tu má nohy. Ja som proste dobrý v tej kreslení. Airplane, easy shit, pozeraj sa, lietadlo, pozeraj sa. Bože, ja som dobrý, ja som najlepší v tejto hre, Gráz, ježiš, ďalšie. Pozeraj. Čo? Čakaj. No, veď už som sa zlákol, už ma pichalo pri srdci normálne. Mňa to normálne. Infarkt. Schody. Bože, za 2 sekundy. A ja som najlepší v tejto hre. Kto by uhadol proste všetko? Proste na prvý pokus som uhadol, teda nakreslil toilet, crown, duck, airplane, grass a stairs. Dobre? Som ja najlepší. Najlepší na svete. What the fuck is that? Aha, to je toto. Easy shit! Or moon. Or cookie. I see donut. Or snowman. I see helmet and hose. Čo? Or angel. Veď sa to podobá. Veď sa to podobalo. Dobre, máme nakresliť chleba. To I nakreslím. see moon. Or peanut. Or pond. Čo Or si? pool. Or bandage. Hej, Oh, I know, it's no. red. Už som sa zlákol, už ma prichalo v rici. Takže strom, hej? Pozeraj sa na ten I see strom. garden hose. Or broccoli. Oh, I know. No, It's ešte, že tree. tak už. Ticho buď. Ideme nakresliť, že nail. I see line. Or leg. Or hockey stick. Oh, I know. It's nail. No, ja viem, ľudia, však viem dobre kresliť. Power outlet, to je zástrčka. I see ammo. Moje meno je Or eye. Marko, Or flying zástrčka, saucer. Oh, I fajná. know. It's power outlet. Power outlet, tu strčíš si jingelonges, man, violín, pozeraj I sa. see me. Or nose. Violončelo, Or pear. pozeraj. Tu I máš see apple. one. Or wine bottle. A tu Or máš tú toothpaste. palicu, tu Or máš tú lantern. palicu a I tu, see cello. a to Or potom, guitar. no I see a chandelier. Sorry, I couldn't guess it. Čo mám? Podaj Marka, zobrala riť a hodila ju do mixera. Nervičky mám. Dáme, že play again, lebo Rozjebem piču. proste idem hrať znova. Strawberry. Toto ako... I see matches. Or toothpaste. Or broccoli. Or necklace. Prosím, dúfam, že I to see uhadne. diamond. Oh, I know. It's No, strawberry. vypadá to ako mrkva, ale je to jahoda. Však hej. Brokolica, to je easy. I see matches. Or traffic light. Oh, I know. It's broccoli. Veď som to ani nedokreslil, veď som robil. Headphones. Easy. I see blueberry. Oh, I know. It's headphones. Bože, veď som za 4 sekundičky slúchatka nakresliť slúchatka. Lighthouse, to je ako čo? To čo je? Aha, Lighthouse je vlastne majak. Bože, veď toto je vec jedna, ktorá viem proste najlepšie nakresliť.
or lollipop, or hammer. Oh, I know, it's lighthouse. Bože, veď ja som najlepší. Ja som najlepší. OK, ďalej tu máme, že flamingo, to je vlastne hentá ona, tá ona. Or bread, Proste or pozeraj matches, sa. or fire hydrant, or headphones. I see lighter. Oh, I know, it's flamingo. Bože, som dobrý. Televízor. Ideme, aj to dám ako nič. Pozeraj sa, akoby nic. I see line. Pozeraj sa. I see pillow, or cannon, or piano, or anvil. Veď čakaj. I see diving Čakaj. board, or square, Čakaj, or počkaj. piano, or mailbox. I see seesaw, or cooler. Veď televízor, pozri, televízor. Sorry, I couldn't guess it. Mojko, ako vyzerá taký reálny televízor, mi ukáž. Takto, hej, mám nakresliť CRT, keď sme v dobe LCD, ty buzrant. Bože, mne je zle, fakt mi je nakrcanie. Televízory s antenami kreslia, keď sme tu v satelitovej dobe, ja to môžem akože zjesť. Mikrovlnku máme nakresliť, hej. Ideme na to, pozri sa. I see diving Do board, 10 or sekúnd square, je tam or mikrovlnka. Coast Guard. Oh, I know, it's microwave. No, do 6 sekúnd normálne. Dodávočka, easy shit as fuck, I see motherfucker. frying pan, Pozraj or sa, tumbler, pozri, or headphones, ona pozri, or roller skates. dodávečka. I see truck, No, or bulldozer. haló, I see frog, haló, or bus, haló. or fire truck, or train. I see belt. Sorry, I couldn't guess it. Rozlamal som si klávesnicu o gebulu. Nemám na toto ja nervy na takúto hru. Idem iba s myškou fakt, lebo I see squiggle, steak, or garden hose, or pond, or cloud. veď to je I see steak, potato, to je or steak, mouse, or fish, steak, or bush, vidlička, or brain. I vidlička, see rain, or sheep, vidlička or a snout nožík, shine, or nožík, wristwatch, or pool. nožík, I see pill, or v tanieri to je. or drill, or bottle cap. Sorry, I couldn't guess it. Mikrofón, mám ho tu pred sebou, ale nakreslím aj tak iný. Kde mám myšku? Prečo mi nejde myška? I see camouflage, Kde mám or myšku? cooler, or blackberry, or stitches. Hrám. I see full migration. Rýchlo, mikrofón. Čo to? Mikrofón. Nie, späť. I see ladder, or string. Mikrofón. Or ice cream. I see megaphone. Megafón. Sorry, I couldn't guess it. Bože, nehrám to. Seklo sa mi to a proste kvôli tomu mám všetko pokazené. Ja by som, vieš, ako to dala na bombu. Proste nejdem to hrať. Vypínam celú hru. Tu máš servítky, zožer si ich. Mám na hlave jednu, môžem ale si ju schovať na mafroš. Čo ty kokos, po prípade potreby budem mať pri sebe. Hej, lúčim sa s vami všetkými. Dajte mi odber, lebo ak nie, tak ti prídem zastreliť domov, prídem ti tam rozbúchať ventilátory, ktoré mám tu. Vypni, nefúkaj mi tu, čo mi tu duní. Bože, takže uvidíme sa na budúce a zatiaľ sa majte pekne, hej, a choďte si zožrať, neviem, nohavicu novú, všetko si choďte zjesť, pretože mám nervy fakt. Môžem plakať, idem sa rozplakať, ľúčim sa s vami, serus Mojko. Where do you think you're going?